He speaks highly of the recent elevation of China-Slovakia relations to a strategic partnership. Pokiaľ ide o partnerstvo medzi Čínou a Slovenskom, toto nám vytvára nové možnosti. He highlights the opportunity the CIIE brings to Slovakia's development. Je pre slovenskú delegáciu, ktorá je najväčšia, pokiaľ ide o počet podnikateľov, obrovská príležitosť. He shares his perspective on the Ukraine crisis and its impact on regional security. Ukrajina patrí do Európskej únie, ale Ukrajina určite nepatrí do NATO. Slovak Prime Minister Robert Fico sat down in an exclusive interview with Leaders Talk. Hello and welcome to Leaders Talk, where we meet leaders, thinkers, and trailblazers. I'm Zhou Yun. Our guest today is Slovak Prime Minister Robert Fico. As Slovakia debuts at the CIIE National Pavilion, how will the country benefit from deepening economic and trade relations with China? With the recent elevation of the relations to a strategic partnership, how does Prime Minister Fico envision taking the relation to the next level? And how can China and Slovakia strengthen their coordination on international affairs to deal with global challenges altogether? Let's find all these answers from our conversation with Prime Minister Fico. Mr. Prime Minister, good morning to you and welcome to the program. Before your departure, you told the Parliament that your visit to China was crucial and the most important trip in 2024. So why is it crucial and what are some of the specific goals that you hope to achieve this time? Ďakujem za tento rozhovor a chcem povedať, že nielen na Slovensku, ale v celej Európskej únii sme podcenili niektoré veci a najmä sme podcenili vplyv Číny na nielen otázky mieru na celom svete, ale aj na celú svetovú ekonomiku. Preto si myslím, že je veľmi správne pomenovať túto návštevu ako návštevu roku 2024. Mr. Prime Minister, your last visit to China was about 17 years ago in 2007. So compared with your previous impression, what are some of the changes and developments that you observed this time stand out the most to you? Ja sa vrátim ešte ďalej. Ja som prvýkrát navštívil Čínu, ak sa nemýlim, v roku 1999 alebo v roku 2000. Bol som vtedy radový člen delegácie predsedu Slovenského parlamentu a navštívil som viaceré časti Číny. Keď som videl Čínu v roku 1999 a potom v roku 2007, tak to bol šok pre mňa, keď som videl ten obrovský vývoj. A keď vidím rok 2007 a rok 2024, ten šok je ešte väčší. Budem hovoriť iba o Slovensku. Odporúčam každému, kto trpí činofóbiou, aby využil možnosť, že už teraz nebudú víza na 15-dňové návštevy Číny. Aby sadol na lietadlo a letel do Číny a zistil, čo sa v tejto krajine deje. Ja nemôžem nič iné, len zablahoželať Číne k pokroku, ktorý dosiahla a najmä k tomu, akú globálnu hru, akú globálnu pozíciu, pokiaľ ide o mier a stabilitu, Čína zastáva. Takže blahoželám. As you just said, that China has announced the citizens of Slovakia will be granted visa-free entry for up to 15 days. How do you understand the significance of this decision? Veľmi oceňujem rozhodnutie čínskeho vedenia, že sa zrušili vízové povinnosti voči občanom Slovenska, pokiaľ ide o návštevu Číny do 15 dní. To bude veľmi podporovať návštevu mladých ľudí, podnikateľov, pretože viete, ak nemáte povinnosť ísť získavať víza, no tak sadnete na lietadlo a idete do Číny. Dokonca uvažujeme o priamom prepojení Slovensko-Peking. Bol som na Hainane, tam treba rokovať o týchto možnostiach. Preto veľtrh, to je taká malá bodka všetkých tých iniciatív, ktoré tu máme. A ja vidím, že čínske vedenie má obrovský záujem o dobré vzťahy so Slovenskom, priateľské vzťahy a my to chceme maximálne využiť, pretože opakujem ešte raz, ja som priateľ Číny a budem priateľ Číny. Each day, there are millions of stories. Each one can open new perspectives, new possibilities. Wherever you look, we are there to see,
discover, explore. We put the pieces together to find what really matters to you, all around the world, all around the clock. Our reporters are at home across the globe. From our headquarters in Beijing and production centers in Washington, Nairobi, and London, China Global Television Network. Stories from across the globe, reaching people across the globe. CGTN. See the difference. Slovakia is a landlocked country in Central Europe, bordered by Ukraine to the east, Hungary to the south, the Czech Republic and Austria to the west, and Poland to the north. Slovakia was one of the first countries to recognize the People's Republic of China. Over the 75 years since establishing diplomatic ties, relations between China and Slovakia have seen steady growth, characterized by mutual respect, equality, and shared benefits, seeking common ground while respecting differences, pursuing win-win cooperation, and maintaining a mutual commitment to peace and development. On October 31, 2024, Slovak Prime Minister Robert Fico arrived in Beijing for a state visit to China. Just before his trip, he described it as his most important visit of 2024. On November 1, President Xi Jinping met with Prime Minister Fico at the Great Hall of the People in Beijing. During the meeting, both sides agreed to establish a strategic partnership, opening a new chapter in China-Slovakia relations and elevating the bilateral relations to a higher level. A highlight of your trip this time is meeting with Chinese President Xi, and during the meeting, both sides agreed to elevate the bilateral relations to strategic partnership. So how do you interpret the significance of this enhanced ties? By som chcel veľmi oceniť naše stretnutia, ktoré sme mali s pánom prezidentom vašej krajiny. Pokiaľ ide o partnerstvo medzi Čínou a Slovenskom, toto nám vytvára nové možnosti. Vytvára nám možnosti používať rôzne inštrumenty a nástroje, ktoré sú s týmto partnerstvom spojené. Mám na mysli rôzne komisie, rôzne výbory. A musím pripomenúť, že krátko po tejto ceste na vláde Slovenskej republiky bude bod programu, ktorý nazvem teraz po anglicky follow-up našej návštevy v Číne, kde presne chceme povedať, čo sa bude diať po tom, ako sme podpísali strategické partnerstvo. Ja som priateľ Číny a to každý o mne vie. Rovnako každý o mne vie, že sa držím zásady, že nie je možné zasahovať do vnútorných záležitostí inej krajiny. Čína je obrovská krajina, ktorá vyžaduje rešpekt. Preto naše vyjadrenia typu politika jednej Číny, že Čína je globálny hráč, to nie sú formálne prejavy. A preto my rešpektujeme Čínu ako krajinu, ktorá sa vydala svojou vlastnou cestou. Rešpektujeme túto cestu, pretože je veľmi efektívna. To ukazujú ekonomické výsledky. To ukazuje spôsob života ľudí. To ukazuje vplyv Číny na svetovú politiku. A z tohto titulu si myslím, že je veľmi správne, že naša cesta bola takto orientovaná. During the meeting, President Xi emphasized that both countries should continuously upgrade and enhance bilateral relations from 4 aspects, including deepening political mutual trust, expanding pragmatic cooperation, etc. So, Mr. Prime Minister, what is your take on that? Ja veľmi pozorne sledujem to, čo hovorí pán prezident. Pán prezident má rôzne iniciatívy, medzi inými aj tie, ktoré hovoria, že treba využiť potenciál, ktorý má ekonomika, potenciál medziľudských vzťahov, potenciál inovácií, potenciál výroby, nielen na zlepšenie životu v nejakom konkrétnom štáte, ale na zlepšenie života na celom svete. Takže v tomto duchu je pre mňa to, čo hovorí pán prezident Čínskej republiky, veľmi inšpiratívne. Mnohí v Európe podceňujú Čínu. Existuje podobne akási činofóbia. Ja odporúčam každému, kto má tento problém, ja ho nemám, aby Čínu navštívil. Aby videl každý ten obrovský rozvoj, ktorý Čína dosiahla. My niekedy hovoríme, prepáčte za také odľahčenie tejto témy, že Čínu ekonomicky dobehnúť nie je možné, ani keby ste utekali oproti.
Preto treba každé jedno slovo, ktoré čínske vedenie povie, zobrať úplne vážne. What kind of leader is President Xi to you in your eyes? Je to líder, ktorý prekračuje hranice Číny. Hovorí o svetových problémoch. A preto ja som sám mal pocit, že je potrebné ho osloviť. Ja oceňujem vašeho pána prezidenta, ktorý prekračuje svojimi iniciatívami, pozitívnymi iniciatívami hranice Číny. How do you understand the global significance of these initiatives, as you just mentioned, the Global Security Initiative, the Global Development Initiative, and the Global Civilization Initiative proposed by President Xi? Tieto iniciatívy majú význam vtedy, keď na svete bude mier. Ale my sme svedkami rôznych konfliktov, či je tu už spomínaná Ukrajina, alebo je to napríklad dnes Gaza. Preto okrem toho, čo hovorí pán prezident, veľmi pozorne počúvam, čo hovorí aj o otázkach týchto vojnových konfliktov. Preto som veľmi rád, že váš pán prezident, ako som mu to už niekoľkokrát povedal v tomto rozhovore, prekračuje hranice Číny. From November 5 to 10, the 7th China International Import Expo, or CIIE, is being held in Shanghai. This year, 77 countries and international organizations have confirmed their participation in the country exhibition, with Slovakia making its debut at the expo. It's a huge expo. We've never been to this kind of huge exhibition. It's a really nice opportunity to be here together with our national pavilions. And maybe I would use two words, great opportunity, because I think a Chinese market is a wonderful market. It's a very important market for Slovakia. And it's a great honor and pleasure to be here, and that we had that opportunity to be here and present Slovakia. In recent years, economic and trade relations between China and Slovakia have continued to deepen and become more substantive. At the China-Slovakia Economic and Trade Forum on November 1st, Prime Minister FICO expressed strong confidence in the future growth of economic and trade activities between the two countries. I would like to share my optimism about the future of Slovak-Chinese relations. Today's business forum marks an important step that strengthens our economic relation and cooperation. In terms of trade, the China-Slovakia trade volume has exceeded $10 billion for 3 consecutive years. Slovakia is China's 4th largest trading partner and the largest source of imports in Central and Eastern Europe. As for investments, according to the data available, Chinese companies have invested over $600 million in Slovakia and created more than 5,000 jobs. What kind of economic and business opportunities do you hope to unlock through platforms like CIIE? Viete, my sme úplne rozdielni. My sme malá krajina, máme 5,5 milióna obyvateľov, máme jednoducho malé územie. Ak to porovnám s Čínou, je to neporovnateľné. Ale vážim si rešpekt a úctu, ktoré boli dôležité v našich rokovaniach. Bavíme sa ako rovnocenní partneri a hľadáme rôzne príležitosti. Preto ísť na takýto veľtrh, ako je dnes, je pre slovenskú delegáciu, ktorá je najväčšia, pokiaľ ide o počet podnikateľov, obrovská príležitosť. Čiže musíme hľadať nejaké možnosti, ako našich slovenských podnikateľov zapojiť do aktivít tu v Číne. The world's first import-themed expo is back, bigger, bolder, and more connected than ever. Welcome to the 7th China International Import Expo, showcasing China's commitment to high-level opening up. A portal for global brands to reach China's 1.4 billion consumers and beyond. Exposición Internacional de Importaciones de China. L'exposition internationale d'importation de la Chine. Мара de Сини Дуали Лилискирада. Китайская международная выставка импортных товаров. Strengthening global trade and economic cooperation. Join CGTN for special coverage of the 7th CIIE. The world's greatest gateway for imports. The China International Import Expo, showcasing high-level opening up to the world. Unrivaled access to unique, expanding markets. Unparalleled opportunities to witness niche products and high-tech advancements. The China International Import Expo.
live from Shanghai on CGTN. We are all connected. Across borders, across continents, connected by ideas, a shared humanity. Stay connected. In 2019, a flying car developed by Slovak engineers made its debut at the CIIE, becoming one of the most attention-grabbing exhibits. This March, a Slovak company signed a cooperation agreement with a Chinese company to jointly accelerate the development of this innovative transport vehicle. This is just one example of China-Slovakia cooperation in the auto industry. Located in the heart of Europe, Slovakia's unique geographic position has made it a central hub for automobile production and the country with the highest per capita car production in the world. Many renowned global automotive groups have invested in establishing factories in Slovakia. However, with the rise of electric vehicles and the European Union's stricter emission standards, Slovakia, traditionally reliant on conventional fuel-powered vehicles as a key industry, now faces the challenge of transformation. After concluding his visit in Beijing, Fico arrived in Hefei, Anhui province, where he visited a lithium battery plant. Slovak companies have expressed interest in partnering with China, which leads in electric vehicle battery technology, to establish a joint EV battery plant in Slovakia, thus further enhancing cooperation in this sector. This time during a trip in China, you visited the Chinese EV battery manufacturer in Hefei, which has a joint venture in your country. As we know, that auto industry is pivotal to Slovakia economy and also being a leader in auto production per capita. How do you envision the cooperation between our two countries on that front? Začnem ale inou odpoveďou. Viete, že Európa trochu závidí Číne, ako ďaleko sa dostala, pokiaľ ide o elektromobilitu, pokiaľ sa dostala vo výrobe batériek pre elektrické vozidlá. Ja na to odpovedám, že nie je možné bojovať s Čínou v tejto téme zavádzaním rôznych administratívnych prekážok, rôznych cieľ a neviem čo všetkého. My musíme bojovať rovnakou kvalitou, musíme bojovať cenami. The European Commission has finalized its decision to impose tariffs on Chinese-made EVs, which is something that Slovakia has voted against. How do you foresee the impact of those tariffs on the economies of EU member states? Slovensko odmietlo a hlasovalo proti návrhu Európskej komisie zaviesť dodatočné clá na elektroautá, pokiaľ ide o Čínu a ich dovoz do Európy. A pritom si ťažko, ako keby sme si uvedomovali, že Slovensko je krajina, ktorá vyrába najväčší počet aut na svete na hlavu a sú to hlavne autá strednej triedy a luxusné autá, ktoré sa často vyvážajú do Číny. Musíme na naše územie dostať nielen výrobu aut, ale musíme dostať aj výrobu napríklad batériek, ktoré sú dôležité pre elektrické autá, ktoré sa rozvíjajú. Preto tento projekt GoOcean je pre Slovensko neuveriteľne dôležitý. Viete, pani redaktorka, ja chápem, že pre čínske pomery je to malá investícia, ale pre Slovensko je to 1,4 miliardy eur. Je to 1300 nových pracovných miest. Sú to inovatívne procesy. It's the second largest investment ever, right? Áno, je to presne, ako vy hovoríte, je to druhá najväčšia investícia, pokiaľ ide o Slovensko. Preto ja to vítam. Samozrejme, že nie sú mnohí v Európe nadšení, že Čína prenáša výrobu týchto batériek na Slovensku. Ale to bude dobré pre Slovensko a bude to dobré pre celú Európsku úniu. A dodám, ja som navštívil včera fabriku GoOceanu a musím povedať, že presne ako vyzerá GoOcean, vyzerá celá Čína. Moderná, inovatívna krajina alebo firma, ktorá prináša nové nápady. Preto bola by obrovská chyba, keby Slovensko možnosť mať takéhoto partnera na svojom území nevyužilo. What are your major concerns regarding the implication for the regional security
given that ever since taking office, you've been opposed to the EU sanctions on Russia and also against Ukraine joining NATO. My sme susedia Ukrajiny a túto podporu jej dávame. My pravidelne robíme spoločné rokovania vlád, slovenskej, ukrajinskej a hlavne teraz sa sústreďujeme na zimu, pretože zima bude veľmi náročná pre obyvateľov Ukrajiny. Pomáhame ako sa dá, s výnimkou vojenskej pomoci, pretože my neveríme, že vojna na Ukrajine má vojenské riešenie. Na druhej strane treba Ukrajinu podporiť, ak má nejaké ambície. Ak má ambície Ukrajina vstúpiť do Európskej únie, treba to podporiť. Ale pokiaľ ide o NATO, tak vstup Ukrajiny do NATO považujem akurát tak dobrý na začiatok 3. svetovej vojny. Samozrejme, že Slovensko je malá krajina, nevie ovplyvniť ambíciu Ukrajiny, pokiaľ ide o NATO. Ale členstvo v NATO sa schvaľuje v každom parlamente, každej členskej krajiny, ktorá je v NATO. Ja za Slovensko hovorím, že pokiaľ budem predsedom vlády, budem tvrdiť, že Ukrajina do NATO nepatrí, že to bude ešte viac eskalovať napätie, že to nie je dobré. Preto zostaňme v hraniciach úvah, že Ukrajina potrebuje pomoc, že mier pre Ukrajinu by mal byť, povedzme, spravodlivý pri rešpektovaní všetkých pravidiel, ktoré sú tam, že Ukrajina patrí do Európskej únie, ale Ukrajina určite nepatrí do NATO. And you have recently said that you see high probability of the Ukraine crisis ending soon. So what are some of the specific factors or developments that lead you to this assertion? Ak bude Západ pokračovať v podpore vojny na Ukrajine, ako teraz podporuje, tak bude veľmi ťažké ukončiť túto vojnu. Ja som často predmetom kritiky, pokiaľ ide o štáty Európskej únie a štáty Západu, keď hovorím, že vojna nemá vojenské riešenie, že prestaňme podporovať Ukrajinu vojensky, poďme si sadnúť za stôl, kde budeme rokovať o výsledkoch nejakého mieru, hoci je to veľmi komplikované a veľmi náročné. Konfliktu, ktorý nemá žiadny zmysel. Ja to porovnám so Západom. Západ neustále podporuje vojnu na Ukrajine a myslí si, že touto vojnou oslabí Ruskú federáciu. Ale táto stratégia nefunguje. Zoberte si, koľko sankcií bolo vznesených proti Rusku. Zoberte si, koľko peňazí bolo dodaných na Ukrajinu. Zoberte si, aký tlak bol vytváraný proti Ruskej federácii. Ale výsledok je, že táto stratégia nefunguje. Sankcie spôsobujú viac problémov Európskej únii ako samotnej Ruskej federácii. Západ v roku 2022 mohol túto vojnu ukončiť tým, že by rešpektoval dohody, ktoré boli na stole. A to boli dohody medzi Ukrajinou a Ruskom. Ale Západ to neurobil. Západ si myslel, že poďme túto vojnu využiť, aby sme poškodili Rusko, aby sme ho ponížili. Ale táto stratégia jednoducho nefunguje rokov. Preto teraz by Západ mal uznať chybu, ktorú urobil v roku 2022 a mal by povedať, poďme rokovať, lebo toto zabíjanie Rusov a Ukrajincov nemá žiadny zmysel. Mr. Prime Minister, thank you so much for your time. It was a great pleasure talking to you and greatly appreciate it for sharing with us your very insightful perspectives. Thank you. Ďakujem. Thank you very much. During the interview, Prime Minister Fico emphasized that the visit to China, his most important trip of 2024, highlighting the strong potential for cooperation between the two countries. He also expressed concerns over EU's tariffs on Chinese EVs, noting that while China respects Europe's values, Europe should also respect China's path for modernization and development. Cooperation, he believes, is the only key to sheer growth and a brighter future. With that, we're going to wrap up this edition of Leaders Talk. I'm Zoe reporting from Shanghai. Thank you for watching and see you next time.